Narodil som sa lírikom. A preto som to nemal nikdy ľahké. Hľadám obraz svojej doby a príroda mi drží palce. Hľadám kontrast lúk a hôr, a hoci viem, že na dobrú báseň iba kontrast nestačí. Živím sa riekami a soľou, hľadám svedectvo zamilovaných, zahrúžených do seba. Tých, čo ich v práci nič nevyruší. V tuneloch dlhých nocí myslievam na budúcnosť, čo zanechávam potomkom. Vypovie vari niekto viac o skutočnosti, ktorú žijem. Každý má len raz príležitosť. Objavil som všetko, čím sa živí rieka na dlhej ceste do budúcnosti, keď plynie aj nehostinným krajom. Povedzme si na rovinu, vari nemusí prejsť miestom, kde jej chcú siahnuť na život. Možno dnes viac ako v iných časoch musia tiché jelše šumieť na poplach. Nie je dôležité, či prehadzuješ z dlane do dlane žeravý uhlík dňa. Oveľa významnejšie je posolstvo, ktoré prinášaš. Hľadám a budem hľadať v srdci človeka kolíčky, ktoré ladia struhy riek. Nalejte mi sily, moje stráne, aby som nevkročil na chodník pretvárky.